Ahojte, prepáčte za zvuky v pozadí, ale som na oslave. Čo bude lepšie než na oslave? Čo je lepšie na oslave? Akože natáčať videa. Čo? What? What? Aha, ja mám asi... Čo? Dobre, mám asi... Počkaj. Takže tak. A môžeme dať play? Táto neľúbi tancovať. To si budíš stáženie. Takže tak som tu. Áno, prvý raz v živote som tu mala, takže vie. Dobre. Hovorím jej, poď, hovorím, idem ti ich navliec, hovorím, aby ste ich neroztrhli skôr, jak ich oblečeš. Proste nevšimajte si zvuky v pozadí. Pus. Takže tak. Start. Ty Emil, start to. Dobre. Vetrov, bielu. Jaj. Kde? Hovorím, teplo je, stačí jej mikina. Dúfaj, že Majdan sa prezuť. Hovorila som Martinovi, že večer, keď budete chladnejšie, Jeden impostor. To si mi ľúbi. Hej, toto som vždy. 2022 nám ide autobus, posledný. No a prečo nie taxikom? Drahá moja, budem rada, keď to vtedy vydržím. No. Takže potom príde on tam. Jemenko to ne. Ale do pol 9:00. No, však od 4:00. Však, ale to nebude, že len zábava, alebo čo. Po druhej večeri vydržte, choď na taxíku. Budú sa torty chrájať. Nie, žiadne také. Taxík si voláte. Neopovážte sa. Večera druhá je o 8:30. A keď tu odplácnem, už bude dobre. A čo by si odplácala? Budete tancovať, nebojte sa. No ja máte malú iste. tanečnicu. Keď dojete, máme odniesť zo stolu, alebo čo mám? Nie, to sa bude jesť zle už druhé. To je len na prvú. Ja som impostora. Oh no. Len za púlku. Dobre, tak dojeme polievku, lebo už druhé sa tam zle bude krájať, ja si myslím. Alebo ste mysleli druhú večer? Impostor. Ja to idem nahlásiť. Tak dobre, tak dáme celú večeru na to. Ja som impostora. Keď vidíte Ježiško, všetko je živlomava. A viem, kto je impostor, Belík. Pretože neuveda kto vie chodiť tými. Nie, ja ešte budem mať tanec. Tými. Dáme si asi prvé kolo a potom už tí, čo budú sedieť, tak potom... A prosím vás, nevšímajte si zvuky v pozadí. Ja to poviem pri hovore. Pivo, radler, ako kola, Dobre. čapované osobné Dávam tohoto. Jak môžu dať policajta, to je nevidný. Mám vineu. Jesus Christ. What? No. Dáme sa. Ty kokos, sú jak sprostí. Nie, to len privítame ich. Privítame s tým, že... Dobre, a kedy sa bude vinšovať? Až potom. Toto je len privítanie, Privítanie že a potom... áno, že pozdravíme, každý sa gratuluje, potom sa ide gratulovať a... Potom sa deje. Dobre. Dievčence, však keď to máme každých 10 rokov, až na to. Ja neviem. Počúvaj, my by sme mohli jej darčeky už. Že podáme jej. Nech tu na čo. My nepôjdeme potom. To je také dobré, viete tam išli Aj. takto. My budeme odkýtať ich kvety. Idem sa ja prezúť. Čo už to? Alebo Janko. Alebo potom, alebo čo. Dobre, prešli za Potom to. začnú prichádzať, ja sa idem prezúť. No dobre, ja si idem narušovať ústa. Choďte pomaly pozapalovať sviečky. Poď, Zuzi. To čo znamená? Nejakí mládenci. Ahoj. Ahojte. Ale toto by mohlo byť čus.